A keď tu hovoríte o tej prvej priorite, o záchrane demokratického štátu, tak včera pán Danko verejne hovoril o tom, že teda želá si vládu, v ktorej bude Smer, Hlas a jeho strana. A zároveň povedal, že teda už Fico je s Pelegrinim dohodnutý na tom, že Pellegrini bude premiér. No, tak to môže byť pravda, aj nemusí to byť pravda, ale v prípade, že by to bola pravda, hoci obidva to odmietli, tak čo by to znamenalo podľa vás? Znamenalo by to poprvé odklon od zahranično-politického ukotvenia Slovenska, lebo neverím tomu, že to je len taká retorika, ktorú títo páni predstavujú. Oni praktickými krokmi dokazujú, že nás chcú nasmerovať na východ. Slovensko patrí civilizačne, kultúrne aj politicky do západnej civilizácie. My sme jednoznačne, ako naše zoskupenie, vôbec o tom nejdeme diskutovať. Patríme do Európskej únie, do NATO, lebo to je náš základný ekonomický priestor, aj bezpečnostný priestor, je to ten bezpečnostný dávnik, ktorý máme. Títo politici by výrazne zmenili kurz Slovenska a dokonca niektorí potenciálni koaliční partneri hovoria aj o referende o vystúpení. V takejto hektickej situácii je to nezmysel organizovať, vedľa zúri vojna. Skrátka, tá situácia je pomerne čierno-biela. My si môžeme vybrať buď bezpečnosť a stabilitu, alebo ísť do chaosu a izolácie. Ja si nemyslím, že to je dobrý recept pre slovenských občanov ísť do chaosu a izolácie. Takže možno, že Robert Fico sa bude snažiť potom povedať, že on to zmierni, že on už toľko stimuloval ten svoj dáv, že ho bude tlačiť pred sebou, to po prvé. Po druhé, bude určite sa chcieť pomstiť, to komunikuje každým slovom, každým svojim vyjadrením a znamená to demontáž niektorých atribútov demokratického štátu, znamená to tvrdé perzekúcie v bezpečnostných zložkách štátu, ktoré predtým on ovládal. A tí ostatní to sú len kombarzisti, ktorí mu v tom veľmi radi pomôžu. Dajme našu krajinu do poriadku od základov. Odborne, slušne a zodpovedne.